Tak zbedne sme tu. A podľa tohoto chlapa aj vyšiel tento YouTube kanál. Tak, už viete? Alolo preto, lebo Ben je preto, že Benny. A to alolo je, že všetko. Že Benny všetko. Tak, my sa s vami lúčime a ideme natočiť aj nejaké videjko s nami. Tak, za chvíľku sa vidíme.